Špirála spravodlivosti s podtitulom Justiciomer je umelecká plastika výtvarníka Jaroslava Aštariho z Trenčína. Dominantou diela je špirála, nekonečný pohyb, ktorý stúpa k ženskej tvári so zaviazanými očami. Tá predstavuje justíciu, univerzálny symbol spravodlivosti. Rotácia na motorickom podstavci pripomína, že spravodlivosť nikdy nezostáva stáť. Vždy sa vráti, aj keď sa nám môže niekedy zdať, že situácia je bezvýchodisková. Povrch plastiky nesie stopy času. Je ošľahaný a opotrebovaný, ako by niesol jazvy svojej neustálej práce. Materiál a farby vytvárajú kontrast dvoch svetov. Jedného hladkého, pevného a spravodlivého a druhého drsného poznačeného nespravodlivosťou. Podstavec naplňa podtitul Justiciomer. Obsahuje nastaviteľné osvetlenie, ktoré autor zvolil ako metaforu individuálneho pohľadu na rovnováhu medzi právom, morálkou a poriadkom. Farba svetla sa mení podľa aktuálneho nastavenia. V čase vzniku tohto videa žiari oranžovo ako odraz stavu spravodlivosti na Slovensku.